Vítam ťa v tejto vedenej splnovej meditácii, ktorá je venovaná energii Čitra Nakšatra, hviezdnej bráne krásy, tvorby a vnútornej architektúry. Súhvezdie Čitra nesie energiu vesmírnej architektky. Dovoľ si na chvíľku spočinúť v tomto prítomnom okamihu. Sadni si alebo si ľahni do pohodlnej pozície. Zavri oči. Vnímaj svoj dých. Každým výdychom nechaj všetko staré, ťažké a nepotrebné odísť. Vnímaj svoje telo ako chrám, ako posvetnú stavbu tvojho vedomia. Predstav si, ako zhora, skrz hlavu, korunnú čakru, do teba zostupuje jemné zlaté svetlo. Prechádza celou tvojou hlavou. Postupuje krkom, ramenami, rukami, hrudníkom, dutinou brušnou, panovým dnom, nohami. Uvoľňuje každý sval, prechádza každou bunkou. Ako architekt svetla zjemňuje tvoju vnútornú štruktúru. Teraz si predstav, že stojíš v krásnom bielom chráme. V jeho strede sa nachádza obrovské zrkadlo. Prístup k nemu. V tomto zrkadle sa neodráža tvoja tvár, ale tvoja duša, tvoje pravé ja, tvoja prapodstata, tvoja esencia. Toto zrkadlo je magické. Čo v zrkadle vidíš? Akú energiu z neho cítiš? Ak by si sa mohla pozrieť očami, ak by si sa mohol pozrieť očami svojej duše,
Čo by ti dnes tá duša povedala? Načúvaj. Vnímaj. Možno príde obraz, slovo, symbol alebo len hlboký pocit pravdy. Prijími svetlo lásky a vďačnosti, ktoré sa ti práve dostáva. Teraz, keď si sa pozrel, pozrela do zrkadla svojej duše, môžeš tvoriť novú víziu. Tejto čistej, svetelnej energii vesmírneho architekta si predstav, akú realitu chceš tvoriť. Ako má vyzerať tvoj vnútorný svet? A čo z neho chceš vyžarovať navonok? Predstav si, ako ti zo srdca vyžaruje svetlo a okolo teba vzniká mandala posvetného symbolu. Čo vyobrazuje? Má nejaký geometrický tvar? Ako vyzerá? Vlož do nej svoj zámer. Tichýško si ho v duchu zopakuj alebo zašepkaj nahlas. Tvorím z miesta pravdy, zo stredu svojej duše, zo svojej prapodstaty. Vnímaj, ako sa tvoja mandala, tvoj symbol rozžiarí a ukladá do tvojho srdca. Pomaly si začni uvedomovať svoje telo, svoj dých, svoje ruky a svoje nohy. Vnímaj, ako tvoja energia zostáva jemná, ale ukotvená. Zhlboka sa nadýchni a zhlboka vydýchni. Potľapkaj sa po stehnách, po ramenách. Hlboký nádych a hlboký výdych.
začínaš si uvedomovať, ako cirkuluje krv v tvojich žilách. Uvedomuješ si svoje telesné teplo. Nahlas poďakuj svojej duši. Poďakuj zrkadlu. Poďakuj tejto lunárnej energii, ktorá ťa sprevádza. Spoj si dlane, tri ich o seba, až sa vytvorí teplo. Dlane si polož na oči a keď budeš pripravená či pripravený, zažmurkaj a môžeš otvoriť oči. Nezabudni, že ty si chrám, ty si svetlo, ty si tvorca, ty si tvorkyňa, to ty si vesmírny architekt, to ty si vesmírna architektka. Namaste.